Slovenskom momentálne hýbe téma očkovania. Boli sme sa teda pozrieť na to, ako prebieha vakcinácia v Lučenci. Krajské očkovacie centrum vzniklo v meste presne rok od objavenia prvého pozitívneho prípadu na Slovensku. 5. marca sme začali prvýkrát očkovať. Krajské očkovacie centrum je zriadovateľom Banskobystrický samosprávny kraj v spolupráci s mestom Lučenec a prevádzkovateľom je Kardiomed. Očkujeme každý víkend, už je to 5. víkend, piatok od 12. do 6. a v sobotu od 9. do 6. Banskobystrický samosprávny kraj dal doplnkovú službu pre občanov, že tí, ktorí sa chcú nahlásiť aj 18-roční a vyššie, sa môžu na stránke náhradníci, ale musia byť zahlásení aj na stránke korona.gov.sk. Mesto zareagovalo na pandemickú situáciu mimoriadne pohotovo a snažilo sa vyjsť svojim občanom v ústrety. Pani primátorka s vedením mesta sme už na tom dávnejšie rozmýšľali a podporili sme snahu Banskobystrického samosprávneho kraja vytvoriť takéto krajské očkovacie centrum. Vytvorili sme ho v centre mesta, v týchto priestoroch. Ako možno aj hudobne počujete, hudba príjemne hrá, sú to čakačka, očkovacie priestory a potom samozrejme po očkovaní, aké sú prvé príznaky alebo tak, a potom občan pekne vyjde druhým chodom vonku. Je to v strede mesta, každému je to jasné, že kde má ísť. Ja si myslím, že pre občanov je to výborná služba. V tomto vakcinačnom centre sa očkuje vakcínou firmy AstraZeneca. Doteraz máme zaočkovaných viac ako 4000 ľudí. Táto vakcína je bezpečná, nemali sme žiadne nežiaduce účinky ani reakcie, v podstate až na nejaké drobnosti, ale väčšinou sú ľudia spokojní, priebeh je nekomplikovaný, takže počet ľudí je už naozaj za celý marec a začiatok apríla dopomerne veľký a je to úplne bezpečné. Takže môžeme povedať, že ten záujem v Novohrade o očkovanie je? No pravda, že je veľký. Máme aj náhradnícky systém, ktorý funguje. Stále máme dostatočný počet náhradníkov, z ktorých čerpáme v prípade, že neprídu ľudia na zaočkovanie alebo že sú nejaké výpadky v informačnom systéme. Takže ako máme koho očkovať a máme aj dostatočný počet vakcín. Na Slovensku sa stále nájde dosť ľudí, ktorí nevedia, či sa majú dať zaočkovať. Lekárka im odkazuje nasledovné. Aby sa zaočkovať rozhodne dali, očkovanie je cesta na slobodu, očkovanie je cesta k zlepšeniu ekonomiky, očkovanie je cesta k cestovaniu a k zníženiu záťaže nemocníc, zníženiu záťaže zdravotníckych pracovníkov. V podstate toto je najväčšia výzva, pretože fakt sa boríme s tým, že ten COVID má u niektorých ľudí, hlavne vo vyššom veku, v rizikových skupinách, veľmi závažný priebeh, takže je veľmi dobré, keď sa ľudia dajú zaočkovať, pretože napríklad už aj u tejto vakcíny AstraZeneca po prvej dávke evidujeme viacej ako 70% účinnosť, to znamená, že aj tí ľudia, ktorí COVID náhodou dostanú, čo nie je vylúčené, tak majú oveľa väčšie a lepšie priebehy tohto ochorenia a väčšiu šancu, že sa nedostanú do nemocnice alebo že nedostanú zápal plúc a že proste prebehne ten COVID ako bežná chrypka. Nebolo to vôbec nepríjemné. Si myslím, že treba sa dať zaočkovať, lebo vždy je lepšie voliť menšie zlo ako väčšie zlo. Aký bol ten proces registrácie u vás? Čakali ste dlho, respektíve? Nie, 9 dní. Bolelo to? Je to nepríjemné? Nie, vôbec nebolelo. Nie, ani nič zatiaľ, nič minej. O očkovanie môžete požiadať na stránke vakcinacia.nczisk.sk. Ak máte viac ako 18 rokov a nepatríte do niektorej z rizikových skupín, využiť môžete systém náhradníkov prostredníctvom stránky bbsk.nahradnici.sk. Pre televíziu Florena, Robert Krupár.